Čaute, moje meno je Valerian a toto je môj prvý pokus o technologický videoblog. Niektorí z vás ma už poznáte z Vykecávaní sa pri káve, čo je videoblog pre fanatikov kávy. Okrem toho, že som kávový fanatik, svojich priateľov uspávam aj nekonečnými konverzáciami o veciach technologických. A tak teraz je čas, aby som uspal vás. Prvý videoblog bude o jednom produkte, ktorý si na Slovensku oficiálne budete môcť zakúpiť už od októbra a príde vám v takejto krabičke. Čo sa skrýva v tejto krabici? Tada! Nádherný Google Nexus. K nákupu Nexusu ma motivovali dve veci. Jedna, že som očakával, že Apple vyrukuje s ich novým iPad mini, teda 7-inčovým tabletom, čo sa samozrejme nestalo. No a druhá vec je, že ma naštvali Apple. Mám tento iPod Touch druhej generácie, čo je úplne super vecička, je veľmi responsívny, mám na to aplikácie, hry mi fungujú a podobne. Nedávno som sa snažil stiahnuť aplikáciu a hop, že vraj nepodporuje môj OS. Dobre, tak cez iTunes sa snažím updatenúť iPod. Nejde, lebo že vraj sa už nepodporuje iPod Touch druhej generácie. To je trošku skoro podľa mňa. Osobne nemám rád firmy, ktoré ma nútia na to, aby som si kupoval nové veci, napriek tomu, že staré fungujú geniálne. A to nehovorím o tom, že staré aplikácie, ktoré fungovali v pohode, s tým, že som ich updateol, mi nefungujú alebo padajú. Takže sorry Apple. Takže otvorme si túto Pandorinu skrinku. Pre mňa to bola naozaj Pandorina skrinka, lebo ako som spomínal, Android je naozaj nový pre mňa. Takže budete mať takúto krabicu nádhernú, a to je asi klasika u každého produktu. V ňom nájdete svoj 7-inčový tablet, k nemu sa hneď vrátime. V tom si nájdete ďalšiu malú krabičku. A v tej malej krabičke si nájdete ďalšiu malú krabičku, nie. V tom si nájdete už len nejakú dokumentáciu, USB a nabíjačka by tam mala byť. A otváral som to opačne. Haha, nevadí. Takže čo treba o tomto Nexuse vedieť, je to, že má nádherný 7-inčový displej, je to IPS-ko podobný, ktorý poznáte z iPad 2, má Android 4 Jelly Bean nainštalovanú, má síce len batériu, ktorá je 4325 mAh, ale vám vydrží 9 hodín. Môžem potvrdiť, vydrží strašne veľa, netestoval som presné hodiny, ja sa s tým hrajem vodne v noci a nabíjam to raz denne. Procesor, nádherný quad-core Tegra 3, nádherná grafika, nádherne sa hrajú na tomto hry. Keď si pozriete stránku Google, tak nájdete tam informácie, že to má GPS, akcelerometer, mikrofón, magnetometer, gyroskop, samozrejme Wi-Fi, Bluetooth, pozor, má to Bluetooth a v podstate je to úplne super vec. Tento konkrétne má 16 GB pamäte, je verzia s 8 GB, ktorá je lacnejšia. U nás v Spojených štátoch tá so 16 je $250 a tá s 8 je $200. Niektorí tvrdia, že výrobná cena tohto tabletu je $160, neviem, môže byť. Jedna vec, čo ma trošku odrádzala, je to, že na zadnej strane nenájdete žiadnu kameru, hej. Čo sa týka vstupov, výstupov, je to veľmi jednoduché, máte len audio jack a mini USB port, cez ktorý sa on totiž nabíja. Vpredu je kamera, je 1,2 megapixelov, takže keď máte radi skypovanie alebo videochaty, tak nech sa páči. Váha je super, je to 340 gramový produkt, čo sa krásne drží v jednej ruke a vlastne toto vyhrávalo u mňa nad iPadom. Minulé som kupoval iPad, nepáčil sa mi, nakoľko je to veľké hebedo, toto si krásne zoberiete kde chcete, s 340 grammi v jednej ruke, nádherne. Prvá vec, čo ma prekvapila, bola to, že keď som si spustil nejakú aplikáciu tak, a otočil som si tablet, tak sa nič nestalo. Ale Google mal tam nejaký blok, takže to si musíte odblokovať pri tým, ako to chcete. Samozrejme, máte tu svoje obľúbené, môžete si pridať svoje obľúbené aplikácie, ako je Facebook, e-mail, YouTube. Ja používam tieto ďalšie 3 aplikácie na prezeranie videí, nakoľko my už káblovku nemáme, ale pozeráme priamo seriály, filmy alebo HBO z internetu. To znamená, že keď ja si spustím HBO a chcem si pozrieť nejaký film,
Tak napríklad klikneme na planétu opíc, OK, prehraj nám to. Tu vidíme nádherne. Tu hrá úplne plynulo a toto stream je priamo z internetu. Ako naozaj tá Tegra 3 v tom zabezpečí to, že on s videom žiadny problém nemá. Hej, bye bye opičky. Ukážem vám nejaké hry na tom, aby ste videli silu tej Tegry. Napríklad tento Beach Buggy bol špeciálne vyvinutý pre Tegru. Nádherná grafika, ako vidno. Úplne plynulá 3D grafika, úplne plynulá. Pozrite sa na tie detaily, na tú vodu, čo za chvíľu zobrazí na zobrazovke. Nie, super. Oh.